Ja tvrdím, že politici absolútne nemajú šajnu, ako sa tu nás žije. Ja som napríklad z Vranova na Topnou, viem, ako sa žije na východe, absolútne nevedia, aké majú ľudia problémy, čo riešia každý deň, nevedia, ako sa žije. Čo myslíte, zaujíma vás, že nejaká speváčka s nejakým spevákom po 5 mesiacoch začali spolu bývať? Zaujíma